cílovala pilou. Tretie miesto, pretože na treťom mieste skončil Nikolás, ktorý nazbieral 7 bodov a ja ti veľmi krásne gratulujem. Tak, a teraz týpek vyhráva túto tabuľu zdarma, pretože s tým súťažil, takže máš to podpísané a máš to na pamiatku. A k tomu vyhrávaš tričko od Religiku, moje tričko zdarma, takže môžeš ísť. Môžeš si vybrať svoje triko ako chceš. Ďakujem ti veľmi krásne. Na druhom mieste skončil Matej, ktorý získal 8 bodov. Bol si vybraný náhodne, ale určite sa ti to oplatilo. Áno, áno, krása. Krása úplná, lebo budeš mať ružovú mikinu s mojím merčom. Si na druhom mieste, získavaš mikinu a toto je tvoje na pamiatku. Užívaj tam náš.